Máme tu takýto mini balíček z Temu, takže ideme si urobiť Temu haul. Mám tam len 4 veci, takže to bude naozaj také rýchle. No, ako prvú vec som si objednala takéto dózy. Tuším, by tam mali byť 4 kusy. Takže jedna je takáto. Potom tam je takáto menšia a ešte v nej sú dve takéto úplne malinké. Ďalej som si objednávala takéto úplne malinké štipce so srdiečkami. To chcem vlastne na fotky. Som si dávala vytlačiť také úplne malinké fotky a chcem to proste dať na tieto štipce. Ďalej som objednala takéto vodítko malej, áno, vodítko malej, pretože ona už odmieta sedieť v kočíku a proste s ňou sa nedá nikam ísť. Takže som mi objednala takéto. Uvidíme, či to pomôže. Je to takéto s motýlikmi. Vlastne si to takto ona dá na seba a tu je vlastne k tomu toto. Uvidíme. A poslednú vec som objednávala tiež malej, taký tablet na kreslenie, taký ružový. Takýto. Tu je k tomu aj to pero. No a ono to vlastne funguje tak, že ona keď tam niečo s týmto nakreslí, tak stlačí gombík a to sa jej proste vymaže. Takže si myslím, že to bude super. Ona teraz veľmi rada kreslí, takže to bude super. A to bolo vlastne všetko.